Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Umrtvovanie. 3. časť. Kto ma chce nasledovať, nech zaprie sám seba, aby zrno prinieslo ovocie, musí odumrieť. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho, kto stratí svoj život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Veď čo osoší človeku, keby aj celý svet získal a svojej duši by uškodil? Lebo za čo vymení človek svoju dušu? Máme tu krásny komentár svätého Augustína na túto tému proti Juliánovi, ktorý bol vtedajší heretik, a píše v ňom nasledovné, komentujúc túto pasáž. Svätý Pavol je pod náporom a vidí zákon svojho tela v konflikte so zákonom svojho rozumu, ktorý ho drží v zajatí zákona hriechu. Neopiera sa o svoje svedomie, ale dôveruje Kristovej milosti, že ho vyslobodí z tohto tela smrti. Pamätáte si, ktože ma vyslobodí z tohto tela smrti, svätý Pavol píše. Pokračuje svätý Augustín. Ako si môžete myslieť, že múdry človek nemôže zhrešiť? Pavol hovorí, nerobím dobro, ktoré chcem, ale pácham zlo, ktoré nechcem. Svätý Pavol. A vy naďalej veríte, že človek môže mať spoznanie a úžitok, aby sa zvýšila jeho nenávisť voči hriechu? Toto bola odnož gnosticizmu, ktorí si mysleli, že stačí holé poznanie. A to by sme aj my boli na omyle, keby sme si mysleli, že nám stačí ovládať celý katechizmus a už sme zachránení. Nestačí. V tom istom diele, píše ďalej, sa svätý biskup, adresujúc reč nám všetkým, starostlivo zaoberá spoločnou príčinou, keď hovorí: zákon tela je v rozpore so zákonom mysle a my sa musíme namáhať a potiť, aby sme potrestali svoje telo, aby sme ho uvrhli do otroctva a zasiahli veci ducha. Celý náš ľudský život my neopovrhujeme telesnými vecami. Aj teraz máme výbornú kávičku. Neopovrhujeme tým. To robili dualisti a ďalší bludári v dejinách, medzi nimi v novodobejších jansenisti. Ale zároveň sme si vedomí, že sú momenty, kedy my sa musíme naučiť užívať tieto veci. Keby sme každý deň si dali takýto výborný koňak alebo výborné víno, tak by sme si na to zvykli a už by sme tak si to znova nevychutnali. Hej. Preto si občas dáme aj niečo priemernejšie. Máme niečo, čo si dáme na sviatky a niečo, čo si dáme bežne. To je to, čo som včera hovoril, keď žijem v Ríme, a žijem tam už 6. rok, ja konkrétne, alebo inde ste žili niektorí v krásnych miestach, tak vám zovšednie to prostredie a preto my potrebujeme trošku výjsť z tej krásy, aby sme znova si uvedomili, lebo to patrí k našej ľudskej prirodzenosti, ktorá nesie rozličné formy zla, náklonnosti k zlu. Každý z nás zažíva to, keď svätý Pavol: nekonám to, čo by som chcel, ale zlo. A je to starý človek, ako to volajú cirkevní otcovia, ktorý nás častokrát ťahá k skutkom egoizmu, aby sme preferovali lásku k sebe pred láskou k Bohu a blížnemu. Uvedomiť si, že keď ja si tú soľ do polievky nedám a odopriem si ju vedome, tak ja v tom momente paradoxne konám skutok lásky k Bohu a k blížnemu, lebo sa pripravujem byť schopnejší milovať Boha a blížneho. Každým skutkom umrtvovania redukujeme v nás starého človeka, doslova ho zabíjame a dávame priestor človeku novému, vykúpeného Kristom. Hovoril som už o efektoch ľahkého hriechu včera. Napriek tomu, že nás tento ľahký hriech nepripravuje o Božiu milosť, avšak vďaka dobrovoľne spáchaným ľahkým hriechom je v nás minimalizované pôsobenie Božej milosti. Tieto následky hriechu je preto potrebné nielen ovládať, ale ich skrze umrtvovanie minimalizovať. Keď sme hovorili aj včera, alebo predvčerom,
o tom rozdieli medzi Lurdami a Fatimou, tak práve znova si pripomeňme, že sme vo Fatime a Panna Mária ako naša matka nás pozýva uvedomeniu si a pozýva nás k pokániu. Teda aj to, že my sme tu teraz, alebo vy ste s nami, ktorí nás budete počúvať, duchovne zjednotení, tak aj vás pozýva k pokániu, umrtvovaniu sa. To je jedno z kľúčových posolstiev Fatimy. Božia matka odhalila tretiu časť tajomstva, ktorú Lucia dlho utajovala. Teraz nebudem vstupovať do tých kontroverzií, ale je v tej časti aj toto. Videli sme po ľavej strane našej Panej trochu vyššie anjela s ohnivým mečom v ľavej ruke. Šľahal z neho iskriaci plameň, ktorý, ako sa zdá, mal zapáliť celý svet. Iskry však zhasínali pri dotyku s jasom našej Panej, ktorý vychádzal z jej pravej ruky smerom k nemu. Anjel, ukazujúc pravou rukou na zem silným hlasom, povedal: pokánie, pokánie, pokánie. Je aj v tom filme krásne znázornené. Deti, keď som hovoril v tej kázni, v tom prvom rozjímaní, rýchlo odrapotali ruženec, aby sa mohli hrať. Zrazu potom sa ho modlia veľmi horlivo. A čo je ďalší efekt, ktorý robia? Zabalí im obed mamina, majú nejaké jedlo so sebou a oni ho dajú tým zvieratám zjesť, aby priniesli to ako obetu na potešenie Panny Márie. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme. Prečo musíme umrtvovať svoje zmysly? Ako odolať pokušeniam? To sa dozviete v ďalšom diele podcastu otca Ľubomíra.